Prečo delím vysielanie na malé fragmenty po 10 až 15 minútach? Pretože to je čas, ktorý vo všeobecnosti nepripravený človek vie sa venovať a rozumieť základným prvkom prekladu. Ak sa s vami dlho, hodinu alebo 2 hodiny rozprávam o probléme, už sa prejaví faktor únavy vedomia a materiál potom horšie vnímate. Takže sme skončili s vakcínami a prešli sme na vakcíny a séra, ktoré sa používajú na posilnenie obranyschopnosti tela. Celkom dobrý smer, ale chcem povedať, zdá sa mi, že možnosti tejto metódy súvisia s tým, že potom, keď máme čo do činenia s oslabeným organizmom, v ktorých sú vyčerpané ochranné zdroje a my len podnecujeme metabolické procesy v tých istých lymfocytoch, makrofágoch. Potom akékoľvek nadmerné namáhanie vedie v konečnom dôsledku k smrti tela. Napriek tomu sa tento problém študuje a v súčasnosti existuje. Odporúčania na využitie týchto oblastí pri liečbe množstva onkologických ochorení. Napríklad použitie BCG vakcíny v urológii. Tejto oblasti sa venuje množstvo dizertačných prác. Sú rôzne prístupy, na ktorých záleží. Dokonca som sa raz stretol s profesorom, ktorý používal BCG pri liečbe melanómov. A viete, že výsledky neboli zlé. Ale bohužiaľ každá metóda má jemnosť. Tieto jemnosti odišli s autorom metódy. A keďže neexistuje žiadna jemnosť, pretože nie je pochopené individualizačné vlastnosti aplikácie tejto metódy, potom zodpovedajúce. Keď pomocou tejto metódy nezískali výsledky, ktoré získal autor. Ďalší smer, ktorý slúži na posilnenie obranyschopnosti organizmu. Toto zaujímavým smerom pre pacientov, najmä pre tých, ktorí milujú cestovanie, je využitie fyzikálnych faktorov a klímy liečby. Dôležitá metóda, ktorá dokáže posilniť ľudský organizmus. Áno, je jasné, že onkologický pacient nemusí byť na slnku. No cestovanie do hôr a na čerstvý vzduch má určite vplyv na posilnenie jeho obranyschopnosti. Exotický trend sa venuje využívaniu akupunktúry na posilnenie obranyschopnosti organizmu. Chcem hneď povedať, že som analyzoval veľké množstvo literatúry a pri použití tejto metódy som nevidel žiadne významné výsledky. Opäť sa však vráťme k autorom. Všetko závisí od toho, ako lekár pochopí patologický proces vyskytujúci sa v ľudskom tele. Z fyzikálnych faktorov je dôležité využitie slnečnej energie. Smery nie sú úplne preskúmané. Navyše, ako každý terapeutický prostriedok, aj táto energia môže mať negatívny vplyv na ľudský organizmus. Napríklad, nadmerná expozícia slnečnému žiareniu u pacientov s príslušným fenotypom kože môže byť príčinou rakoviny kože aj kožného melanómu.
Správne využitie slnečnej energie formou klimatickej úpravy, kedy nejde o človeka ležiaceho na slnku. Že v zime za slnečného počasia putuje zasneženým. Krajinu, ktorá mu vyhovuje, čo má pozitívny vplyv na rozvoj obranných reakcií. Osobitne sa chcem dotknúť dvoch faktorov používaných pri posilňovaní ochranných zdrojov tela. Je to kolónia stimulujúcich faktorov a hormónov. Obe metódy sa aktívne používajú v onkológii a skutočne pomáhajú. Ale bohužiaľ prístup je rovnaký ako pri očkovaní. Poháňajú, obrazne povedané, hnaného koňa. Stimulácia lymfocytov, ktoré sú už v ľudskom tele vyčerpané. Preto je veľmi dôležité individualizovať použitie týchto nepochybne užitočných faktorov, ktoré možno použiť na aktiváciu ochranných reakcií. A naopak. Prílišné nadšenie pre tieto oblasti môže spôsobiť negatívne reakcie v podobe oslabenia obranyschopnosti organizmu. Na konci vysielania som sľúbil, že sa trochu porozprávam o mojej metóde. Už tu bola otázka ohľadom toho, že reklamujem svoju metódu a používam ju komerčne. Nie je to pravda. Prečo? Môžete znova prejsť na moju stránku YouTube a nájdete tam základy tejto metódy. Pri liečbe hypertenzie a anginy pectoris. To znamená, že s touto metódou sa môžete zoznámiť úplne slobodne. Na čom je založená? Je založená na regulácii dýchania. Ale čo sa týka výživy, tak vody, ako aj byliniek, to je pomocná metóda. V prvej fáze regulácie dýchania. A základ pre reguláciu dýchania je uvedený v mojich reláciách a vo vysvetlivkách, nebudem sa pre záujemcov opakovať. Nájdete na mojej stránke v playliste liečbu hypertenzie a tam. Samozrejme v onkológii, samozrejme pri prevencii metastáz, samozrejme pri liečbe komplikácií koronavírusovej infekcie sa používajú úplne iné režimy. Ale kým ich ovládnete toto, čo som dal na bezplatné použitie. A kto použije túto metódu, má. A k pozitívnym zmenám dochádza aj v liečbe hypertenzie a angíny pectoris. Pacient mi píše, použil som vašu metódu chôdze. Na plitké dýchanie a moja bolesť srdca zmizla. Toto je prvý krok. Ak sa vám tento krok páčil, ak ste dosiahli stabilný výsledok. Znížil príjem liekov, potom len vy môžete nastúpiť na môj spôsob liečby, aby nebol zdiskreditovaný. Na začiatku. Urobte malý krok, získajte malé zlepšenie. To platí najmä pre pacientov s hypertenziou a angínou pectoris. Pri prevencii metastáz sa používajú iné prístupy, pretože nie každý človek môže venovať veľa času.
pracovať na svojom tele. Ale moja metóda je založená na pochopení úlohy ľudského vedomia pri regulácii obranných reakcií. Na čo by som ešte chcel upozorniť? Zanechám odkazy pod týmito bezplatnými vysielaniami, pretože starší pacienti nemusia okamžite nájsť príslušné sekcie na mojej stránke. A sledovaním týchto odkazov, ktoré budú pod týmto vysielaním, sa môžete zoznámiť so slovami tohto smeru a komu sa to páči, môže to použiť. A komu táto metóda neimponuje, koho viac zaujímajú výdobytky farmaceutického priemyslu, každý si môže slobodne vybrať. Čo chce a ako chce žiť. Pokiaľ ide o mňa, len vám hovorím, aké smery a prístupy existujú. Už z komentárov vidno, že ľudia majú úplne iné názory a každý má právo na svoj názor. Len keď tieto názory zasahujú do iných. Pacienti, prepáčte, vymažem ich. Pretože ak bola napísaná táto metóda, nepáčilo sa mi toto je možné. Ale u ostatných pacientov sa musí každý sám rozhodnúť, či sa mu táto metóda darí alebo nedarí. Ale v budúcnosti plánujem pripraviť cyklus na prevenciu metastáz, na prípravu na prevenciu komplikácií chemoterapie a na liečbu množstva najčastejších problémov. Choroby. Ide len o to, že hypertenzia a angína sú najjednoduchšie monitorovacie choroby, kde môžem dostať veľa pacientov má dobré výsledky, no treba si uvedomiť, že regulačným faktorom je oxid uhličitý, nikde ho nekúpite. A regulovať ho môžete len pomocou dýchania. Pokiaľ ide o výživu a sodík, áno, sú to pomocné faktory, o tom dnes nebudeme hovoriť. Samozrejme, aj toto sa stáva. Ako deti. To znamená, že deti nemajú zhubné novotvary. Dnes nie som pripravený predstaviť svoju metodiku pre túto kategóriu pacientov. Ale dajú sa tu použiť otázky ako alergická nádcha, také otázky ako deti, ktoré sú často choré, ale treba dieťaťu vysvetliť, ako má regulovať dýchanie. Tu na mojej stránke nájdete zoznam skladieb venovaný mačke. To je taký hrdina, viete, ktorý naučí budúce deti. Ako regulovať dýchanie? Toto im bude jasné. A samozrejme vo forme hry v podobe kresleného filmu. Myslím si, že táto technológia bude oveľa užitočnejšia. Ľahšie zrozumiteľný ako monotónny hlas profesora, ktorý nie je vždy zrozumiteľný, niekedy nejasný, zložitejší. Takto som vám chcel povedať o tejto časti odpoveď na vaše otázky. Ďalší rozhovor budem venovať chybám. Chirurgická liečba. Existuje tiež veľa otázok, najmä pokiaľ ide o operácie na zachovanie orgánov. Toto je zaujímavý smer, dôležitý smer. Porozprávame sa o ňom v mojom ďalšom vysielaní. Ďakujem za pozornosť. Zdravie vám všetkým. Dovidenia.